Ahojte, vítajte opäť na Zrkadielku. Dnes to bude také špeciálne predvianočné video a bude to recept na tarty s pekanovými orechmi a javorovým sirupom. Tento recept mám z Kanady, ja som prvýkrát takéto tarty ochutnala v Kanade, kde ich kúpite normálne v obchode, hotové. Myslím si, že ich oni ani sami nezvyknú veľmi piecť. A je to naozaj veľmi, veľmi dobré a aby som bola úprimná, mne nechýba veľa vecí z Kanady, napriek tomu, že som tam strávila 2 roky. Ale tieto tarty sú také špecifické a také dobré, že raz za čas som na ne dostala chuť, takže som nakoniec kombinovala niekoľko receptov, čo som vygooglila, aby mi čo najviac pripomínali tie, ktoré som si zvykla kupovať v obchode. Varovanie, oni sú naozaj, že sladké, ide do toho neskutočné množstvo cukru podľa mňa, takže z toho nedá ani veľmi veľa zjesť, ale je to taká príjemná zmena, naozaj sú také vianočné podľa mňa, tým, že sú tam tie orechy a javorový sirup, je to trochu iné, ako bývajú tradičné slovenské koláčiky na Vianoce. Definitívne to nie je nejaký super zdravý recept, aj keby ste sa asi pohrali a dali tam na miesto hladké múky celozrnú. Tak ho viete spraviť trochu zdravší, ale toho cukru tam fakt ide strašne veľa. Tarty sú vlastne také košičky z krehkého cesta a tieto sú plnené pekanovými orechmi a javorovým sirupom. Takže na cesto budeme potrebovať múku. V Kanade používajú takhle na všetko tú ich all-purpose múku, ktorá je niečo ako... Je to niečo medzi hladkou a polohrubou múkou. Či použijete hladkú alebo polohrubú, je podľa mňa jedno. Heru, respektíve nejaký margarín na pečenie, to je nemecký ekvivalent hery, vodu a sol. Recept je samozrejme v hrnčekoch, ale ja som tu prevážila a nechcem ich robiť veľa, takže to robím v zásade len z polovičnej dávky. Čiže malo by tam ísť 100 g múky, 80 g hery. Je to vlastne také krehké cesto. Štipku soli. A prílišce vody. Tej vody podľa mňa toľko, koľko potrebujete, aby ste mali také hladké a pružné cesto. Takže na tie tarty, čo sú vlastne také myštičky, je ideálne mať formu na tarty, toto je forma na muffiny, ale v zásade je to jedno. A teraz, keď už máme to cesto hotové, tak si ho vyvalkáme a vložíme do formičiek. Ja som ho nezvykla vždy valkať, zvykla som len tak utrhnúť nejaký kúsok cesta a napchať ho do formičky. Aj tak to ide, ale je to krajšie, keď je to... Ok, ja nemám takú veľkú formičku, tak použijem misku. Takže tu máme hotové tarc a teraz môžeme ísť na plnku. Na plnku budeme potrebovať pekanové orechy, hnedý cukor, javorový sirup samozrejme a vajíčko, ak sa môžem. O, a ešte maslo. A vlastne ešte vanilkovú esenciu a sol. Čiže ako prvé vymiešame 85 g masla, nie, 55 g masla, 85 g hnedého cukru. Ja som hovorila, že tento recept nie je zdravý. V tom je toľko cukru. A teraz, keď to máme utreté na takú jednoliatú hmotu, tak pridáme 110 ml javorového sirupu. Podľa mňa stačí aj 100, aj tak je to strašne sladké. Štipku soli, trochu vanilkového extraktu, teda ja hovorím trochu, ale v recepte je presná mierka, ale ja to tam proste lejem od oka. A vajce. A
to nemusí byť úplne hladká zmes, keď vám v tom ostanú hrudky, tak je to úplne jedno, pretože ono sa to v tej rúre aj tak roztopí. Ale hlavne aby sa to tak nejak viac zhomogénilo. Nemusí to byť vôbec vymiešané do hladka. A teraz keď máme hotovú zmes, máme hotové aj košičky, tak to môžeme začať plniť. Niekedy dávajú na spodok hrozienko, ale mne to s hrozienkom veľmi nechutí. A ja dám na spodok každého košička jeden pekanový orech. A do každého košička dám teda plnku. Tak aby nebola úplne po okraj, lebo ona potom trochu vybubla. Čiže aby mala miesto ešte trochu vybublať. No a teraz ešte na vrch každého košička dám pekanové orechy. Môžete ich dať celé, alebo ich posekať. Ja mám celkom ráda, keď sú celé. No treba dávať pozor, aby nezhoreli, čiže nepripáli to nejak z vrchu. Tak a teraz to môže ísť do rúry. Ja som si predhriala rúru na 180 stupňov. Úprimne neviem, ako dlho to tam má byť, pretože tento recept si ja pozliepala z viacerých receptov. Tak aby mi to pripomínalo tie maple pecan tarts, ktoré som si zvykla kupovať v Kanade. Takže to teraz budem poriadne stopovať, aby ste vedeli, ale určite to záleží aj od rúry a vlastne to cesto musí byť chrumkavé, jemne do zlatova na vrchu a ten vrch tej plnky tiež musí byť taký chytený jemne do zlata. Myslím, že sa mi ešte nikdy nepodarili tak ako teraz, musím vždy keď pečiem to natáčať a potom to bude úplne že úžasné. Mňam! Hotovo! Ak sa vám video páčilo, určite nezabudnite dať like, ja vám prajem príjemnú poslednú adventnú nedeľu a vidíme sa čoskoro. Čau čau!